Ej, počúvajte ma, počúvajte kľudne, ako mi tá moja, ako mi tá moja fujarôčka múle. Áno, dnešný večer je venovaný fujar. Kráľovnej medzi ľudovými nástrojmi. Fujara je nástroj, ktorý nádherne baladicky rozpráva o hĺbkach ľudskej duše, radostiach, veselosti, starostiach, smútkoch i žiaľoch. Jej zádumčivý a mumlavý hlas človekom vdychnutá poézia úžasným spôsobom dokáže vyjadriť tie najskrytejšie zákutia našich ľudských emócií a vnútorne pohľadiť ducha. A prekrásne Fujaru opísal vo svojom diele, vo svojej básni jeden z najväčších básnikov minimálne Európy, ak nie sveta, Milan Rufus. Keď ho všedojal osud človečí a nebolo mu potom do rečí, tu zoťal básu. Tichý trošičku, vytriasol z nej krehkú dušičku a pomaľoval zvonku útly strom. Ako si ženík zdobí vlastný dom, a oprášiac si z hliny kolená, sám seba potom vložil do kmeňa a ostal v ňom. Kráľ z krvi otrokov a jeho dých s horou širokou tak uhrančivo niesol do dialí, že sa mu nemé skaly ozvali. Pomkni sa, milá, ohník do hára. Ej, fujarôčka moja fujara. Príjemný dobrý večer, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom koncerte, ktorý je venovaný kráľovnej slovenských ľudových nástrojov fujare. Ale ešte prvú, ako sa započúvame do krásnych melódií, dovolte mi poďakovať tým, bez ktorých by dnešný večer nebol. Ďakujeme sponzorom, Trnavskému samosprávnemu kraju a jeho predsedovi Tiborovi Mikušovi a Pavlovi Tuturovi z Hlohovca. A dovolte mi poďakovať aj mediálnym partnerom Rádiu Janko Vraško a Rádiu Regina. A teraz na javisko pozývam hlohoveckých fujaristov. Dovolte mi, aby som vám o nich niečo povedal. Hlohoveckí fujaristi hrajú v zložení Ľubomír Janec, Jozef Mikulášek a Ján Šulík od roku 2000. Na fujarách sa učili hrať každý sám, podľa dostupných nahrávok, neskôr si vzájomne pomáhali.
Všetci, najmä Ján Šurík a Jozef Mikulášek, vyrábajú fujary a píšťalky a na týchto sebou vyrobených nástrojoch aj hrajú. Spolupracovali s folklórnym súborom Inovec a účinkovali na mnohých folklórnych podujatiach, ako sú stretnutia fujaristov v Korytárkach a Čičmanoch, folklórne slávnosti v Krakovanoch a Červeníku a na mnohých iných miestach na Slovensku, ale i v zahraničí. Patria k zakladajúcim členom spolku fujarášov, takže hlohoveckí fujaristi. Ďalej sa nám predstaví pán Milan Katreniak. Nevyzerá na to, ale má 55 rokov. Býva v Tisovci. Na fujare sa učil hrať sám podľa nahrávok Jozefa Peška. A predstavte si, hrá od svojich 25 rokov. Ak sa nemýlim, je to už 32. Hej? Je tiež aj výrobcom ľudových hudobných nástrojov. Spolupracuje asi so všetkými folklórnymi súbormi a skupinami v okolí Tisovca, medzi inými s Rimavanom, Tisovcom, Veprom. Účinkuje na mnohých významných folklórnych festivaloch na Slovensku, aj v zahraničí a rôznych iných folklórnych podujatiach. Patrí tiež k zakladajúcim členom spolku fujarášov, pán Milan Katreniak.
Ďalšou perlou v ruženci našich účinkujúcich dnešného večera je Karol Kočík. Býva vo Zvolene a odtiaľ aj pochádza. Na fujare hrá od svojich 10 rokov. Hrať ho učil známy fujarista zo starej generácie Ujo Martin Sanitrár. Dlhé roky pôsobil vo folklórnom súbore Podpoľanec, neskôr spolupracoval so súbormi Zobor, Marina a Očova. Externe spolupracuje aj so slovenským ľudovo-umeleckým kolektívom. Hral už na všetkých významných festivaloch v Detve, Východnej, Helpe, Mijave, Strážnici, Zuberci a na mnohých ďalších folklórnych podujatiach. Má veľkú zbierku ľudových hudobných nástrojov, na ktorých virtuózne hrá a zozbieral množstvo jedinečných ľudových piesní z Podpoľania, ktoré tvoria jeho široký repertoár. Je taktiež členom vedenia spolku fujarážov. Karol Kočík.
Prosím teraz Ľubomíra Páričku, aby prišiel pred nás a tiež vám o ňom niečo prezradil. Pochádza z Javodníkov. Na fujare a iných ľudových hudobných nástrojoch hrá od svojich 12 rokov, kedy začal tieto nástroje aj vyrábať. Učil sa hrať sám, najskôr z nahrávok, neskôr sa zdokonaloval odpozorovaním hry iných fujaristov pri osobnom kontakte. Pôsobil vo folklórnych súboroch Turiec, Stavbák Žilina, Partizán Banská Bystrica. Spolupracuje so Sľukom, Lúčnicou, ako i orchestrom ľudových nástrojov. Je 5-násobným držiteľom ceny doktora Ladislava Lenga za výrobu ľudových hudobných nástrojov a 3-násobným držiteľom tejto ceny za interpretáciu. Je pravidelným účinkujúcim na folklórnych festivaloch v Detve, Východnej, na Mijave a mnohých iných folklórnych podujatiach. S fujarou precestoval prakticky celú Európu a časť Ázie. Ľubomír Párička.
Levčík, Ján Kroták a Miroslav Moncov. Skrátka, fujaristi skokami. Fujarové trio je priamym pokračovateľom fujarového tria Kubíncovcov, ktorí začali ako prvý v skupinovej hre v 60. rokoch minulého storočia. Fujaristi skokaví účinkujú vo folklórnom súbore Kokavan od roku 1970 na všetkých významných podujatiach Východná Detva, Hrušov, Bratislava, Kokavské koliesko, ale i v zahraničí. Účinkovali spolu so súborom, ale aj samostatne v Poľsku, v Maďarsku, v Čechách, v Nemecku, Francúzsku, Chorvátsku a naposledy reprezentovali Slovenskú republiku v Ríme pri príležitosti 50. výročia podpísania rímskych zmlúv. Sú nositeľmi najvyššieho ocenenia v hre na fujar, ceny doktora Ladislava Lenga, fujaristi skokaví.